Dobre, dobre, zdravíme vás všetkých ľudí, aj našich budúcich fanúšikov. Chceli by sme vám v rýchlosti povedať, o čom vlastne bude náš kanál. Náš kanál spočíva v tom, že budeme natáčať videá z hier, či už len jeden gameplay alebo celé série. Hry, ktoré budeme natáčať, môžu byť zábavné, hororové, no kľudne môžete na našom kanáli nájsť aj pomoc, či už nebudete vedieť prejsť nejaký level, misiu, alebo hoď čo budete potrebovať, nám aj môžete napísať, ak potrebujete, rád určite odpovieme. Ďalšia vec, nechceme pôsobiť ako namyslenci. Keď sa nám náhodou podarí získať veľa odberov a podobne, budeme sa snažiť vyjadriť ku všetkým vašim otázkam, určite odpíšeme časom na všetky správy. Na začiatku by ste nám mohli určite pomôcť aj vy, pretože nevieme s akými hrami začať. Boli by sme veľmi radi, ak by ste nám poradili aj vy, akú hru natáčať. Samozrejme, časom by bolo super, keby ste v komentároch zmienili hru, nejakú hru, pardon. Tuto niekto sa pomýlil, niekto nevie písať. Áno, máme to napísané, iba pre vašu informáciu. A až nebudeme vedieť čo, tak určite pohľadneme po vašich Tak sa typoch. určite časom pohľadneme po vašich typoch. To je zatiaľ všetko. Uvidíme sa pri ďalšom videi. Čaute. Odkazuje ho tým.